Slávnostné vyhodnotenie sa uskutočnilo v priestoroch Českej mincovne v Bratislave. Do 0. ročníka verejnej ankety bolo zahrnutých 12 medailí s rôznymi motívmi. Nedá sa ním platiť, nie je to zákonné platidlo, ale formou sa zároveň podobá na tú mincu, lebo je z kovu, je to okrúhle väčšinou, ale je to medaila, je to pamätné ako keby médium, je to pamätný predmet, ktorý si pripomína osobnosti, udalosti a podobne. A je to aj presne jej účelom. Na prvom mieste sa umiestnila medaila Drahomíra Zobeka, ktorá zobrazuje knieža Pribinu. Druhé miesto obsadila pamätná medaila k 20. výročiu ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, ktorej duchovným otcom je monsignor František Rábek. Kompozícia je založená na tom, zmŕtvychvstalý Kristus z mozaiky z katedrály svätého Sebastiána. Napravo je svätý Sebastián samotný a na ľavej strane medaily je svätý Jan Pavol II. A ešte také detaily, ako vľavo tá zvonkohra, napravo taký jedno z blahoslavenstiev. Na medailách boli zobrazené aj ďalšie osobnosti cirkevného života, ako vierozvestovia svätý Cyril a Metod a katolícky kňaz Ján Palárik. Ja som túto sochu Cyrila Metoda pretavil do reliefu na tú medailu, ktorá je tu vystavená. A ja som bol rád, že vlastne objednávateľ si nevyžadoval veľa textu. Tam je len text pro patria a to pre mňa z toho grafického alebo sochárskeho hľadiska bolo priateľné, pretože som mohol naplno rozvinúť kompozíciu, ktorú mi neobmedzoval text. Celý avers tvorí portrét Jana Palárika. Po jednej a druhej strane sa nachádzajú kostolíky, vlastne, ktorých farnostiach sa narodil a v ktorej zomrel. Takže Jan Palárik sa narodil vlastne v Rakovej, čiže ten kostolík je po, myslím, ľavej strane a po pravej strane je kostol farnosti Majcichov, ktorý vlastne zomrel, kde dlhé roky pôsobil. Tieto medaily si môžete prísť pozrieť aj osobne počas nasledujúcich 30 dní v priestoroch Českej mincovne v Bratislave.